Toto natoč. Toto natoč. Dobre, poďme hore. Ideme tam. Budú bomby na zápas, budeme všetci pekní. Keď sme v Rači, v Kings Gyme, za chvíľku v Kings Gyme. A ideme s Kamilkom dať MMA lapy. A to je asi všetko, tak ideme na to. Dáskujem peši. Čaute, ajde veci. Hanči! Jo, kto je ty kokos? Panečku. Ty nemáš hlasy, vole. Nemám. Ja že kto to je? Kto to je? Robíš? Malý mužík, natoč ho. Natoč ho. Malý, ale silný. Ale aj tak by som ho zjedol, kebyže chcel. Ale zjedol. To by ti zaškodilo, ty. Zmena je živo, čiže musel sa nadal, nemôžem furt nosiť tú fretku. Alebo ananás, potom mi tam nadávajú v komentoch, že ananás máš na hlave. Neviem, tá váha máme na piču, tuším, že je naši. Hore? Táto, no, no, no. Ja som budem ťažšie, budú kúkať, že koľko som schudol. Ešte koľko máme do zápasu? Mesiac skoro. Easy. Dnes mám iba MMA lapky, trošku sa vyrolujem a polapu, rozcvičku si dám, polapujeme. A večer by som mal mať sparingy ešte, ale trošku ma seklo, hovorím, tak uvidím, jak to vyjde. Niekedy už menej viac, tak radšej oddych, lebo od pondelka sme v Poľsku s Kamilom. Takže nech som tam ready, nech tam môžem to byť všetko. Už pohodičke, už búcham. Drží to, sem tam za to ozve, ale už je to asi len také z preťaženia, už to proste neboli v tom tréningu. Takže pohode. Ako mám to furt také zavapnené, opuchnuté, ale už pohodička, už makám. Môžem búchať, môžem zápasiť s tým, takže už není problém. Oficiálne je to vonku, že idem s Petraškom 20, niekedy na Octagone 10. Nechcem rozprávať, že určite už nastúpim do toho zápasu, keďže po 8 týždňoch budem zápasiť o titul 5x5. Tá čas po tom zápase ďalšom není dlhý na prípravu a uvidím, jak skončím po tomto zápase so zraneniami. Tak aby to nevyznelo také, že budem teraz vykrikovať, že určite idem s Petraškom, keďže neviem ešte, jak budem po zápase na tom zosivím. Určite si myslím, že sa stretneme raz v Octagone. Tak priebeh očakávam taký, že budem určovať to tempo a že ten zápas ukončím pred limitom. Samozrejme, nechcem úplne prezrazať taktiku, ale verím, že to pôjde podľa mojich nôd. Ty kope, jak tajec. Ide na 30-tú pauzu. 3-krát tam. Keď neviem, čo som nezobral dve láve. Super je z Poľska. Máme napozorovaný taký tvrdý stand-uper. Aj tá zem je zase není zlá, ale tak viac sa drží v stand-upe tvrdý, tvrdá hlava. Ide tak dopredu cez údery, takže... Takže to mi aj vyhovuje, tí stand-upery viac. Alebo vyhovuje, tak mne to je v podstate jedno, ale... Keďže som odchovaný na tajskom boxe, tak... Dlhšie to robím, ten tajsk, s tajským som začínal, tak s tým som v pohode. Takže myslím, že tento super by mohol pasovať. Ale je akože kvalitný, tvrdý, dobre skóre, takže je to Poliak, hej, tak povieme o Poliakoch, že... Tí si to nedajú zadarmo kožu, takže bude to boj. A na to sa teším. A videl som aj tie jeho zápasy, že... Vie sa byť 3 kola, takže si myslím, že to môže tých ľudí baviť na tom nepelu. A ne, je to unavné, ale není to zase úplná. Je to stroj, prerazí to. Je agresívnejší, je silnejší. Je to taká hra. Človek sa narobí pri nej akože, ale není to až taká morda.
Predná ránku. Poď. Hop. Zadná ránku. Predná, zadná. Prední. A myslím si, že som načinal, že tešil polský borec, takisto ranár. Ja to mám tiež v stand-upe. Obidva sme komplexní, takže to bude mastenica, pekelnica. 5 kál na jeho strane. 7 alebo 8 ukončení na mojej strane, takže bude to válka, jak má byť. A hneď bomba! To je, a druhá! A hop! A 4 direkty, poď! A prejďkať! Bomb! Jo! Prvo ty volanie. Pridaj! 5! 4! Pridaj! Stop! Takže máme po MMA lapách, po tréningu na Octagon 9 proti Sivému, polskému borcovi, na ktorý sa veľmi teším. Wow! Chudne, makajte si. Aj ten... Tak ťa kopnem. Dobre, ja si tu kecam v kľude a ten ma natáča. Som tréner Samuela Pirata Krištofiča. Pripravuje sa na Octagon 9 proti poľskému bícovi, veľmi silnému. Bude to skvelý fight, ktorým Samo vyťazí a ukáže svoje prednosti. Dojďte, lebo bude to vojna. Čaute. 9-4. No teraz to mám presne 10 kilo. Do váhy. Po tréningu. A už tam moc toho není. Máš drobné? Nemám, žiadne. Pozrieme, na kávu by mi hneď celú ruku otrval. Ty, Jovan, ako boli? Ako boli sa teď spúšiť? Čo tam? To keď si vypisujú moje frajerke, že ja som jel iba kvôli tomu, že som v telke a kvôli peňazom. Tak tam sa hneď smial, že z tohto kubitíka voda nepoteče. Ideme na kavičku tu dole, chodíme tuto po tréningu na kavičku. Alebo keď tak raňajočky, keď sa im chce, že mi správia. Vždy sa im zatiaľ chce. To podľa smeny, a dneska je tá dobrá smena, takže dneska sa aj naraňajkujem. Ten dramatický, že čavu mama v merku. Už sme na kavičke po tréningu ťažko, máme lápka, až tak aké ťažké neboli, ale bolo to super. Chcem vás týmto pozvať na Octagon 9, kde budem mať zápas s poľským bícom Sivým, veľmi dobrý zápasník. Má niekoľko ukončení pred limitom a dokáže sa byť aj na 3 kola, na full time, takže uvidíte veľmi dobrú vojnu. Pre mňa je to veľká zodpovednosť, že budem zápasiť na Ondreja Nepelu na domácom štadióne, na ktorý chodím vlastne od ani neviem koľkatých, od 10 rokov. Ako slovanista, takže sa veľmi teším, je to pre mňa veľké privilegium a čiže, že tam môžem zápasiť a urobím všetko, aby som vás zdvíhal zo sedadiel a zápas utrhol pre Pajritov. No a samozrejme, okrem mňa tam uvidíte Gábora, uvidíte tam Projekt X. Veľmi sa ja osobne teším na zápas Milana Ďatelinku, ktorý sa teším, že veľmi zbije Salčaka, strašne mu dá bitku, na to sa veľmi teším. A samozrejme sa teším na vás ľudia. Takže sa vidíme. Najväčší event, aký kedy na Slovensku bol, Ondreja Nepelu, 15.9. Pím.